Som Samuel Velebný a dokončujem globus, ktorý bude na výstave Colonial Goods ako jedno z koloniálnych zboží na predaj. Je to rôzny tovar, ale aj nápady, choroby, druhý zvierat, rastlín, no proste všetko, čo na palubách lietadiel a lodí prúdi po svete z bodu A do bodu B a šíri sa. Vďaka tzv. Kolumbovskej výmene, čo je terminus označujúci premiešanie všetkých týchto vecí, ktoré som vyššie spomínal, po povrchu Zeme z pôvodnej nejakej endemickej pozície do neskôršieho celosvetového výskytu, vďaka tomu, že sa svet nejak najprv skolonializoval a potom zglobalizoval a rôzna dopravná infraštruktúra, ale aj mediálna, umožnila, že sa všetko dostalo všade. Respektíve, že vznikli možnosti na to, aby sa veci začali šíriť, no a tie vitálnejšie sa šíria viac. Alkohol, fajčiva, šport, rôzne iné mediálne spektákle. Ale táto výstava je hlavne o športe a aj o strave, ktorá živí športovcov a ich fanúšikov, či už papučových alebo tribunových. Nie jeho tvorba, ktorú ja sledujem od, možno teda od tých jeho študentských začiatkov, vždycky tak nejak pripomínala také staré dobré časy tých 0. rokov, kedy som mal možnosť spolupracovať s tými košickými, alebo čo boli v Košiciach výtvarníkmi, ako bol Erik Binder alebo Marko Blažo. V tom duchu, že on ako keby znovu tematizuje to také postkonceptuálne myslenie toho vypointovaného objektu. No, šport tu vnímam jednak ako vec, ktorá zasahuje do krajiny, podobne ako poľnohospodárstvo, rastlina, živočíšna výroba a ihriska. Tu tak karikujem do jedného uhla pohľadu, že v zásade sú to nejaké povrchové úpravy, zmena rastlinstva, terénu a tak ďalej. Čo samo o sebe je náročná logistická operácia a aby sa svet takto pretváral, je potrebný záujem o šport, ten sa zase šíri cez mediálny šport. Mediálny šport je vlastne už samostatné odvetvie, úplne oddeleného od toho, čo sa deje na ihrisku, zamestnáva množstvo ľudí, takže si tu porovnávam vlastne fyzickú podstatu športu, nejakých ľudí na nejakom mieste, nejakú komunitu, nejakú zábavu a na druhej strane mediálny šport ako vlastne veľký biznis, ktorý buduje svoje základne v púšťach, ako napríklad v Katare, o tom je jedno dielo, alebo na hociakých opustených ostrovoch na odľahlých kútoch sveta tiež vieme hravo nájsť tenisové, futbalové, rôzne iné ihriska. Kurátor Peter Tajkov vraví, že je to priestor na užívanie aj uvažovanie. A všetky moje diela sú také detailné, že som rád, keď ich človek dlhší čas objavuje a skúma, alebo užíva a uvažuje slovami kurátorského textu. Takže povedal by som, že je to herňa z veľa skrytými pointami, ktoré čakajú na ľudí, keď sa do nej ponoria a strávia tú adekvátnu dobu